Šalátik. A to kvôli čomu? Už dietku alebo? No, mala by som. Hej, kvôli kickboxu? Áno, presne tak. Od dneska boxujem. Fotíme stále, tu som na mňa, prosím, 3, 4. Pozriem sa, kontrolujem. A to je pekné, ešte jedna a prosím, cheeseburger. Cheeseburger. Tu som, na mňa usmevík, môže byť na mňa, oči otvorené, 3, 4.